Toto video je určené majiteľom hotelov a penziónov, alebo manažérov, alebo riaditeľov penziónov a hotelov. V tomto videu budeme hovoriť o tom, ako využiť kapacitu vášho ubytovacieho zariadenia na 100%. Tým, že sa stretávam s majiteľmi, riaditeľmi, manažérmi hotelov, dostávame sa veľmi často k takému problému. Tým problémom je, že izby vo vašom hoteli alebo v penzióne sú rozdelené na izby s manželskými postelami alebo na izby s jednolôžkovými postelami. Konkrétny príklad toho problému je, prídu manželia do hotela a hotel má už vybukované, vypredané všetky izby s manželskými postelami, ostáva iba izba s jednolôžkovými postelami a manželia chcú spať spolu. Alebo to môže byť úplne opačne, hotel penzión má voľno už iba izbu s manželskou postelou, ale prídu tam kolegovci a tí nechcú spať spolu na jednej manželskej posteli. Riešenie na tento problém je hotelová postel, ktorú sme vyvinuli. Je to vlastne postel, ktorá slúži ako manželská postel, kde štandardný rozmer je 200x180 cm. To je úplne tá klasika, ktorá býva v každom hoteli, v podstate v každej domácnosti, v každej spálni. A veľmi jednoducho túto postel, tú manželskú, vieme rozložiť na dve jednolôžka. Čiže stačí takto zľahka vlastne potiahnuť jednu postel, potiahnuť druhú postel a vlastne získame z tej izby, kde je manželská postel, izbu, kde sú dve jednolôžka a tým pádom tú kapacitu viete využiť naplno. Výhodou pre vás je to, že takémuto rozmiestneniu posteli vám stačí chyžná, vôbec nemusí byť silná, pretože to ide ľahko od seba a tým získate čas a priestor aj finančnú úsporu, lebo nepotrebujete tam poslať povedzme dvoch údržbárov, aby tú izbu prerobili na manželskú alebo na dve jednolôžka. Popri tom upratovaní tá chyžna to buď dá spolu alebo od seba, pretože to ide veľmi ľahko. Dôležité je povedať, tak ako idú ľahko k sebe a od seba tie postele, tak je dobré, aby sa dali, keď sú spolu, zamknúť, aby sa nerozchádzali tie postele. Na to sme vymysleli, máme taký zámok, ktorý vlastne zamkne tú postel vpredu, vzadu a drží pokope ako manželská postel. Toto všetko hravo zvládne vaša chyžna, popri tom ako tú izbu upratuje a vie ju veľmi rýchlo takto prerobiť. Rýchla rekapitulácia. Keď máme jedno lôžko, tak má rozmer 200x90 cm štandardný rozmer. Keď tie postele sú spolu a vznikne z toho manželská postel o rozmere 200x180 cm, postel vieme zanknúť, aby keď je urobená manželská, držala stále pokope. A tieto postele od Wood Servisu už majú hotely a penzióny rôzne v Európe, v Čechách, v Rakúsku, v Chorvátsku, no a samozrejme v hoteloch a penziónoch na Slovensku takisto. Takže ak potrebujete pomoc s kapacitami, obráťte sa na nás, máme veľké skúsenosti. Majte sa. Dobrý spánok. Je Wood Service.